U nás na poradu. A chod do triedy rovno, áno? Nie, nemusíš. Tak nemusíš sa prezúvať. Ako? Musíš zobrať ten papier písanie a potom ju pustíme. Máš papier? Áno, tu mám. Tu, no dobre, dobre, ruky. Dajte si jednu ručku. Takúto. Tak sa znieť zavolať. Práve dnes, milí prváci, ste prekročili bránu našej školy a malí vôkárov, ktorí by ste boli donedávna, sa stávate dnes veľkými školákmi. Do školy, kde sa naučíte čítať, písať, budete sa zúčastňovať množstva zaujímavých akcií, súťaží. A týmto všetkým vás budú sprevádzať vaše pani učiteľky triedne. Ale ešte dôležitejšie je naše zdravie. A to si musíme chrániť. A ja vám prajem, milí prváci, aby sa vám v našej škole páčilo. Aby ste do školy chodili radi, aby ste tu stretli nových kamarátov. No a skutočne ešte raz na začiatok prajem vám veľa, veľa zdravia a vítajte v našej škole. Takže dobrý deň aj vám, milí rodičia, milé detičky. A ja by som sa vám prihovoril na začiatok tohto netradičného školského roku, pretože sme sa zišli tak, ako trošku ozdobení, ale bohužiaľ je to realita. A ja vás chcem hlavne, vy, deti prváčence, ktoré ste prvýkrát teda prišli s rodičmi do našej školy, aby ste sa cítili tu veľmi dobre, pretože pani učiteľky vás kadečo nové naučia a každý deň sa určite budete tešiť do školy. Skutočne sme v spolupráci aj s pedagogickým zborom zvládli tie opatrenia, ktoré sú nariadené, pretože máme na pamäti, že takisto sa dokážeme zodpovedne správať, takisto tie deti to budú vnímať aj. Takže vítajte. Teraz, keby ste sa s pani učiteľkami triednymi pobrali do svojich tried, dobre? A tam dostanete ďalšie inštrukcie a ešte tam príde aj pán primátor, aj pani viceprimátorka za vás. Ďakujem. Nemohol vás spať? Bola sa čo ma nechytíš trošku? Nakoniec. Čo tam máš? Žiadnu vec. Ja tam mám peroční. To narval. Ja som sa narval. Toto mi to veľa nechce. Ja ich trošku si Volám sa Dana Čierna, budem vám triednou učiteľkou a budeme spolu teda v triede za trošku iných okolností.
budeme musieť mať rúška. Poprosím vás, aby deti mali dve rúška, jedno aby bolo rezervné. V triede ho používať nebudeme, ale na chodbách a v priestoroch školy pri prechode do jedálne určite áno. Keďže som sa vám ja predstavila, bolo by som rada, keby ste sa aj vy mne predstavili. Ak budete taký odvážny, tak dostaneš slovičku, aby si vedel, do ktorej triedy patríš, dobre? A dostaneš odo mňa aj takýto darček a poď sa nám pekne predstaviť. Otoč sa pekne na detičky tuto a povedz, ako sa voláš. Výborne, nech sa páči. Aj toto. A... dostaneš slovičku, vedneme. Ako sa ty voláš? Musíte nahlas, aby sme sa všetci zoznámili. Poď pekne sem, páči sa. Dám ti takto slovičku. Páči sa, dáče. Krásne, páči sa. Aj slovičku ti pripnem. Dobre. Dobre, poď sem. Aj tebe pripneme tuto, dobre. Páči sa, držíš si? Dobre, len by som ešte potom poprosila, pošlite mi za vám na to, že tuto má meno zákonného zápasu. Percentuje, že je tak na toto hodný telefón, že som... Dobre. Ďakujem pekne. No a predstavila som sa ja vám ozaj, nie som na to zabudla. No, a viete vy, možno niekto vie, ako sa ja volám? Vynikajúco. No a teraz imenom Erika sa volám. Ideme pohľadať ešte ten štipček, môžeš si zavesiť na krk. Pohľadáme ešte tu. Opačne, tak. Ďakujem veľmi pekne. Tady krváčka. Okay. Také, čo treba. Ďakujeme veľmi pekne. Vydrží. No, zdorný. Tak, verím, nech nám to vydrží. No, Petrie, pýtam, kto ste chodili do škôlky? Chodili ste všetci do škôlky? No, tak už viete, ako to chodí. A tu sa už budete aj viacej učiť, takže každý deň vás pani učiteľka niečo nové naučí. A budete sa tešiť na každý nový deň do školy, určite. Chcem poprosiť, že skutočne asi tieto naše najmenšie detičky majú asi najväčší problém s tým, ako momentálne musíme rešpektovať nejaké nariadenia. Takže vás chcem poprosiť všetkých, aby sme to spoločne zvládli, v spolupráci teda samozrejme aj s pedagogickým zborom.
tak aby sme sa čo najskôr zbavili týchto úvodzovkách a zbroblátov. Takže ešte raz vám želám všetkým dobré zdravie a hlavne nech tento problém, ktorý máme, čo najrýchlejšie od nás odíde a sa mu zbavíme. Takže nech sa vám darí, milé deti. Ja som rád, že ste do tejto našej novej školy prišli a určite, že sa vám tu bude páčiť. Takže všetko dobré aj vám, milí rodičia. Dovidenia. Ja vám prajem veľa zdaru, veľa jednotiek a rodičom hlavne veľa trpezlivosti. Aj pani učiteľka. Ďakujem veľmi pekne, že teda jednotky mám písať. Aby som na to nezabudla. Dobiasko. Nech sa páči. Môžem to tak mať napísané? Vyhovuje. Hej, dobre, môžeš si dať dobiasko napísať. A poď ešte sem. Tak, nebudem dlho hovoriť, pretože ostatné informácie, ktoré sú potrebné preto, aby ste mohli v škole správne fungovať, vám poskytnú vaši triedni učitelia. A v našej škole v tomto školskom roku nastali niektoré aj personálne zmeny a preto by som vám chcela predstaviť tých triednych učiteľov. Ja som si na začiatku pre vás pripravila jednu takovú správu. Tak počúvajte pozorne. Ďaleko v hustom, tmavom lese sa skrýva malá, krásna čistinka. Viete, prečo je zázračná? Lebo všetky zvieratká, ktoré do nej vojdu a zostanú tu bývať, sú rovnako veľké. Z veľkej srnky sa tu stane malá srnka ako slimáčik. Práve ráno a zvieratká majú svoju školu. Moji kamaráti, slina Hugo, korytnačka Ninka a mravec s Ferkom sedia pri sebe a sledujú všetko naokolo. Veď už boli v triede všetci. Ale nikoho nevideli, len slniečko vo dverách. Z diaľky započuli bzzz. O novej spolužiačke nikto nič nevedel. Všetci sa jej však báli, lebo mala veľké žihadlo. Bzzz. Letí včielka a zamierí našim kamarátom. Naši kamaráti Hugo, Ninka a Ferko sa pomaličky posunuli dozadu a ostali ticho stáť. Julinka sa na nich smutne pozrela a odletela do kútika, kde si sadla ďaleko od ostatných zvieratiek. V tom mravec Ferko pochopil, že včielka Julinka napriek veľkému žihadlu nemôže byť zlá. Zlí ľudia vyrúbali všetky stromy a zničili naše domčeky. Tak sme sa museli všetci rozdeliť a nájsť si nový domov. Moji rodičia sa dozvedeli o tejto čarovnej dedinke, tak sme sa sem vybrali. Keď dokončila rozprávanie, bolo vidieť, že ju to trápi. Pani učiteľky Hanky o dôležitej práci i nové kamarátky včielky. Bolo to tak zaujímavé, že si ani nevšimli koniec hodiny. Ako len cinklingy? Áno, tak to zazvonil zvonec. A čo ten zvonec znamená? Že je buď začiatok hodiny, alebo koniec hodiny. Koniec hodiny. Aj koniec hodiny, áno, buď aj koniec hodiny. Mohla sa volať aj lekár, ale v tomto príbehu sa volala na J. Na písmenu J. Julka, áno, Julinka. Ale každý dostane takúto včielku, takúto menovku, aby teda nie len ja, ale aj všetci, ktorými sa budeme v škole stretávať, vedeli, ako sa voláme. Máme dve barborky, tak môžeš sa
Baneková prvá, takže mu tam je barbolku, môžeme všetci zatlieskať. Barborka. Vrúbka vítame v našej škole. Vítaj, Vrúbko. Iba Elišku vítame. Nech sa páči, otočíme. Vítame Jakubka. Eli, vítam medzi nami. Lenku vítame, máme tu dve, no, tak možno by zoby dve, takže tu je malá. Ešte som vás nič ani nenaučila a už aké dary, to už asi si chcete predpokladať. Barborku tu ešte jednu máme, tak vítame medzi nami. Zbiera medík, áno, a je medík zdravý? Áno. Áno, prečo je medík zdravý? Lebo si ho dávame do čajíka. Áno, prečo si ho dávame do čajíka? A keď sme chorí, lebo my zdravíme. Čiže my budeme tiež pomáhať, keďže budeme včielky, tak aj my budeme pomáhať zbierať medík. A tu som si nakreslila, alebo vytlačila takýto veľký pohár medu a budeme sa snažiť svojou prácou nazbierať čo najviac medíka do tohto pohára, hej? Zober si včielku, ktorá sa ti páči. Dobre, a môžeš tak ísť k dverám. Zostaneme tu. Barborky, ďalej. Kupko môže ísť. Kup. Paťko. Tak to zopakujem aspoň mena, čo si vás... Dobre, Brunko. Eliška. Eliška, Lenka môže ísť. Vážený pedagogický zbor a milí žiaci, človek veľa vydrží, ak má cieľ, povedal známy človek Tomáš Garrigue Masaryk a my sa aj podľa tohto jeho mota alebo citátu budeme riadiť, pretože to budeme všetci potrebovať. Srdečne vás všetkých vítam tu na školskom dvore pri príležitosti otvorenia nového školského roka 2020-2021. A určite vám chýbali spolužiaci, kamaráti a určite aj pani učiteľky. Verím, že obdobie prázdne ste si užili, že ste mali možnosť stráviť bezstarostné chvíle v kruhu svojich najbližších a kamarátov. Tento školský rok začíname nezvyčajne a to s množstvom opatrení, nariadení či doporučení, ktoré vydalo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky a takisto hlavný hygienik Slovenskej republiky. Že môže medzi nami privítať nových kolegov a to menovite.
pána magistra Felzama, ktorý vás bude učiť na druhom stupni dejepis. Ďalej to budú na pani vychovávateľky Nanáčikovú, pani vychovateľku magistru Balážovú, pani asistentku Karakačanovú. Jedné pani učiteľky na druhom stupni budú nasledovne. V šiestom ročníku bude triednou pani učiteľkou magistra Demeterová. V ŠKD budú pracovať tri vychovávateľky. A to bude v prvom ročníku, to bude pani magistra Balážová. Druhý ročník, alebo druhé oddelenie, bude mať na starosti pani Nanáčiková. A tretie oddelenie, budú žiaci 3. a 4. ročníka, bude mať na starosti pani magistra Valnerová. Hovorí sa, že deti si to zatvárali oči pred radami, ale otvárajú sa skutočnými nefalšovanými vzormi. Naučme ich aj vážiť si dobro, úprimnosť, obetavosť, spravodlivosť a lásku, ktoré dávajú životu pravý zmysel. Ukážme svojim žiakom, že si každú ich snahu naozaj ceníme a pomôžeme im tým získať odvahu, aby si s problémami vždy vedeli poradiť. Dohliada na disciplínu, poriadok, plnenie si povinností, ale aj chváli, motivuje a smeruje žiakové konanie. Najstarší žiaci na škole. Konečne však. Máte pred sebou posledný ročník na základnej škole. Bude určite pre vás ťažký a hlavne dôležitý, pretože sa musíte rozhodnúť pre ďalšie štúdium, keď opustíte v júni brány našej školy. Podľa možností, zodpovedne a urobte všetko preto, aby ste 9. ročník ukončili s cťou. My vám budeme pritom držať palce. Prosím vás naozaj oficiálne, aby ste si vstúpili do svedomia a aby ste naozaj pochopili, že ste deviatáci. Nie ste nielen fyzicky deviatáci, ale aj mentálne, aby ste boli deviatáci. Dobre? Rozmýšľajte nad tým ešte dnešný poobedný deň. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a teším sa na vás zajtra. Dovidenia, pekný deň vám prajem. Ten čip iba Matúš, kde si? Ty si strátil ten čip, áno, takže 2 eurá a zetra ti pani ekonomka za druhý čip. Kto nejde ti chodiť na obedy? Ty ma počkáš, tebe dáme ešte papier. Ja mám pozitívny. Vy sa si potrebí, ja sa hlavne Bajšoka, ale nejte po tom rúšku. Ja to nemôžem. Tie papiere, čo vám dneska dáme na vyplnenie, nesmiete stratiť. Nikto ich nestratí, lebo tam sú už aj vyplnené. Vy ste sa prihlasovali a ešte ďalšie, čo potrebujete. Ani slaninku si na tom nekrajajte doma, dobre?